Napísa alkoholu, keď to človek nečaká, tak to môže byť čok. Ja som bola na jednej takej rodinnej oslave, takej väčšej, a potrebovala som sa napiť vody, tak som išla do kuchyne, teda v tej rodine, a tam stal dvojdecový pohár. Myslela som si, že je tam voda, a tam bol pozlievaný alkohol od hostí, ktorí to nedopili. A teda bol plný, tak ja som tak z chuti som si grgla, až mi to dých vyrazilo, oči mi skoro z jamiek vypadli. A posťažovala som sa domácej pani a hovorím, čo toto malo znamenať? A povedal, ty si fajnovka, tebe sa po každom hnusí, ty by si sa ani po vlastnej rodine nenapila. Ale to mi evokuje. Ja som počul, že to bolo inak, že si chlipla pol pohára a povedala si tej domácej dolej.